Tento obchod s čokoládou na bruselskom námestí Grand Place je zvyčajne preplnený turistami. Dnes napoludnie bol však vo vnútri iba jeden pár z Poľska. Na nedostatok zákazníkov sa sťažujú aj iné čokoládovne. Koncom novembra sú zvyčajne plné, ľudia sa zásobujú na Mikuláša i Vianoce. It's not normal. It's not normal normally like this by the time of this year. Normally we have plenty of customers, but this is really, really, really bad. Pár kilometrov ďalej na nákupnej triede Rue de la Nouve vládne ruch ako po iné dni. Na bezpečnosť ľudí však stále dohliadajú ozbrojení vojaci, strážia aj vchody do metra. Yeah, and there is a military and police outside, so you feel more scared than insecurity, so... Bruselské vianočné trhy i toto klzisko navštívi ročne milión ľudí. O tom, či ich otvoria podľa plánu, už tento piatok musí ešte rozhodnúť Bezpečnostná rada. Od dnes sú opäť otvorené aj bruselské školy, ktoré stráži 300 policajtov. Rodičia nemôžu ísť s deťmi do budovy, pred vchodom ich musia odovzdať zamestnancom školy. Tieto opatrenia by mohli trvať až do Vianoc. Les décisions prises par le gouvernement, parce qu'il y a une incohérence. Et en tant que parent, en tant que citoyen, ça m'interpelle, quoi. Pourquoi fermer les écoles de jour? Pourquoi les réouvrir aujourd'hui? Voilà, on n'a pas d'informations cohérentes à ce niveau. Zatiaľ bezvýsledne pokračuje pátranie po posledných útočníkoch z Paríža. Belgicko vydalo medzinárodný zatýkač na Mohameda Abriniho, ktorý sa objavil na videozázname, ako šoferuje auto, ktoré neskôr použili teroristi v Paríži. Podľa belgickej polície je Abrini nebezpečný a pohyboval sa aj v blízkosti Salah Abdeslama, ktorého tiež stále hľadá polícia. Z Bruselu Štefan Hudec, RTVS.